S kým si píšeš? Babi z tenisu píšu, že sa tešia na zajtrajší turnaj. A sú smutné, že tam nebudem. Prečo im nemôžem napísať, že mi to vybaví Hapsudová? Miláčik, ja viem, Miša ti chcel urobiť radosť, ale to, čo hovoril, tak on to nemyslel vážne. Veď, vieš, aký je Tarejko? A čo keď to myslel vážne, že ju pozná? Pozri, no, ja som tam volala a snažila som sa to vybaviť dodatočne, ale no, už to nešlo. Lebo pavúk je už uzavretý a už tam nemôžu nikoho zobrať navyše. Tereska, ja viem, je to moja chyba, prepáč mi to. Čo mám urobiť, aby si sa na mňa nehnevala? Tereska. Ahoj! Dobrý, je tu Tereska? What the fuck? Tereska! Všetko je vybavené, Tereska. Nastúpiš na divokú kartu. Ale mám jednu podmienku. Mám záštitu nad tým turnajom a nie, že mi urobíš hanbu. Toto je pre teba, aby sa ti dobre hralo pre šťastie. Teda, ak mamička dovolí. Jasné. Áno.